Aká mama si podľa tvojho znamenia? Poďme sa na to pozrieť. Ak je tvoje znamenie Baraň, tak si mama, ktorá učí deti k odvahe. Inšpiruje ich, aby sa nikdy nebali skúsiť niečo nové. Bík je mama, ktorá prináša stabilitu a pokoj. Je láskavá a trpezlivá. Jej objatie je najbezpečnejšie miesto na svete. Blíženci. Mama, ktorá učí zvedavosti a radosti z poznania. Je zábavná, zvedavá, stále v pohybe. Učí deti myslieť, pýtať sa a smieť sa. Rak. Mama, ktorá je srdcom domova. Emočné srdce rodiny. Jej láska lieči. Jej domov je ako mäkký vankúš. Lev. Mama, ktorá učí deti žiariť. Je hrdá, vášnivá a ochranná. Svoje deti vždy učí, aby si verili. Panna. Mama, ktorá učí deti poriadku a láske k detailu. Je precízna a oddaná. Váhy. Mama, ktorá prináša rovnováhu a krásu. Je harmonická s jemným srdcom. Škorpión. Mama, ktorá cíti do hĺbky a ochraňuje. Je hlbavá a silná. Mama, ktorá vie viac, než hovorí a miluje hlboko. Strelec. Mama, ktorá učí deti slobode a poznaniu. Je to voľný duch, čo vedie deti k poznaniu sveta a seba samých. Kozorožec. Mama, ktorá ukazuje silu a zodpovednosť. Učí deti pracovať na svojich cieľoch a nevzdať sa. Vodnár. Mama, ktorá ťa učí byť sám sebou. Je nezávislá a iná. Deti pri nej vedia, že byť sám sebou je dar. Ryby. Mama, ktorá cíti aj to, čo nevidno. Je citlivá, láskavá, zasnená. Miluje deti s otvoreným srdcom a nekonečnou nehou. Každá mama je jedinečná a hviezdy to vedia. Napíš svoje znamenie do komentára.